na také veľké auto 1.2 a tak ďalej. Veľmi silnou stránkou Renaultu Rafale bude práve jeho dizajn. Keď som sem dal kočík, bolo tu ešte plno miesta. Renault Rafale je v ponuke, modelovej ponuke Renault, nazvime to absolútna novinka, no stavia sa na vrchol a je to vlajková loď Renaultu. A na začiatok musím povedať, aj uvidíš na záberoch, že to auto vyzerá dobre, aj celkom zaujímavo jazdí, o tom sa však ale dneska pobavíme. Ja ťa vítam pri ďalšom teste a poďme sa pozrieť na túto krásavicu alebo krásavca Renault Rafale. Ideme na to. Veľmi silnou stránkou Renaultu Rafale bude práve jeho dizajn, ktorý podľa môjho názoru je veľmi pekný. Samozrejme 100 ľudí, 100 chutí. Celkovo to auto vyzerá tak masívne, mohutne, moderne. Predná maska za mňa osobne celkom pekná, taká mohutná, ale poďme k bočnej časti, pretože z boku, alebo teda z profilu, to auto vyzerá fakt, že pekne. Je to línia SUV Coupé, alebo možno by sme to mohli nazvať aj ako Fastback, kde od bečkového stĺpiku tá strecha mierne klesá dozadu. Musím povedať, že mierne, aby zadní cestujúci neprišli o komfort, hlavne nad hlavou. No a už od C-čkového stĺpiku ide tá línia veľmi pekne dole. Celkovo dizajn tohto vozidla sa dizajnérom podľa môjho názoru veľmi pekne vydaril. Máme tu 20-palcové elektróny, ktoré nejako neuberajú na komforte, k tomu sa dostaneme. No ale poďme ďalej. Renault Rafale je vybavený Full LED adaptívnymi svetlometami LED Matrix Vision, ktoré musím povedať, že svietia dobre. Majú funkciu vyrezávania diaľkových svetiel, pekne funguje ten systém, svietia dobre, krásne osvetľujú vozovku, taktiež aj vyrezávanie aj na diaľku funguje dobre. Nevšimol som si, že by mi niekto vyblikoval a tak ďalej, že ho oslňujem. A čo som si aj dneska v noci všimol, je keď bolo fakt, že rovná cesta a auto bolo ešte ďaleko, možno aj 2 km, videl som, že svieti, tak pekne bolo vidieť, jak tento systém oreže tým smerom tie svetla, ale okraj vozovky, alebo teda mimo vozovku, aby som bol presný, to osvetľovalo a protiidúci vodič mi nevyblikoval. Takže toto niektoré automobilky s týmto majú problém, keď máš príliš dlhú rovnú cestu, že to nevedia orezať. Toto zvládol. Nedovolím si povedať možno, že sa to vyrovná, alebo bude to lepšie ako v nejakom prémiovom segmente, ale musím povedať, že toto je zvládnuté. Skúsim ešte urobiť aj také detailné zábery na tie svetlomety a uvidíš, že funguje to dobre, aj celkom dobre to svieti. Takže za mňa osobne toto je obrovské plus, keď často jazdíš v noci, tak tie svetlomety fungujú fakt, že dobre. Veľkou slabinou volakedy vozidel SUV Coupé býval práve batožinový priestor aj miesto nad hlavou pre zadných cestujúcich. Renault Rafale má objem 630 litrov. Ten batožinový priestor nebude na úrovni kombíkov samozrejme, ale je veľký. Je tu samozrejme dojazdová rezerva, čo je super, nie je tu lepiaca sada. Keď som sem dal kočík, bolo tu ešte plno miesta, takže osobne si myslím aj pre mamičku, rodiny s deťmi a tak ďalej bude to vhodné. Samozrejme, určite to nebude vhodné pre takých ľudí, ktorí bedničky piva, rezne, chladničky 4 a tak ďalej prevážajú. Ale môj osobný názor aj v praxi je, že fakt ten batožný nový priestor je dostačujúci. Čo je ale výhoda, že nie je nejaký členitý a tak ďalej, čiže pekne si sem budeš vedieť naukladať nejaké kufre, batožinu a tak ďalej. Začnime celkovo s ergonomiou.
v tomto aute, trošku sa prisuniem, lebo ma to neprisunulo. Čo som si dneska, keď natáčame, všimol, trošku som zle spal a kto sleduje moje testy, vie, že mám problémy s chrbticou a tak ďalej a trošku ma boli právo rebra, som zle na tom spal. A celkovo aj to nastupovanie je dobré, aj som si všimol, že jednoducho, keď sa nastupujem, tak ja som taký zlomený, zničený, ráno fakt som zle spal, tak jednoducho nie je to také zlé. Mám Renault Talisman, kde som dneska teda ráno nastupoval, tam je posed nižší, samozrejme nie je to SUVčko, je tam nižší, tam už to bolo pre mňa komplikované. Tu aj pre ľudí, ktorí majú nejaké zdravotné komplikácie, starších ľudí, rôzne bolesti, klby, chrbát a tak ďalej, je to nastupovanie dobré. Poďme ale k ergonomii. Ja keď si nastavím správny posed, tak musím povedať, že aj volant mám blízko, ten volant je pekne spravený, multifunkčný, ale aj vidím pekne na 9-palcový head-up display, mám pred sebou Virtual Cockpit, taktiež mám po ruke hneď aj ovládanie infotainmentu, čo pre mňa je trošku nevýhoda, ale je to pre moju postavu a tak ďalej, je, že keď sedím, tak mám trošku ďaleko displej, že musím sa za ním trošku nakláňať a naťahovať. Ak by bol bližšie, pre mňa osobne by to bolo lepšie. Zase na druhej strane ostatným ľuďom to môže vyhovovať aj inžinierom, takže toto je veľmi individuálna vec. Čo sa týka sedadiel, nejako ich nemôžem kritizovať, nie sú ani príliš úzke, ani široké, sedí sa mi v nich dobre, sú komfortné, majú dostatočné bočné vedenie, dobrú oporu pri agilnejšej jazde alebo agilnejšom prejazde zákrutami. Takže tú ergonómiu nechcem nejako kritizovať, alebo na moju postavu ani nemôžem, lebo je to dobré. Máme aj celkom pekný úložný priestor vo dverách, kde dám si litrovú fľašku, litera polka, už sa tam nezmestí. Celkovo aj ten interiér, alebo teda čalúnenie, či už koberčeky, výplne vo dverách sú modrou farbou alebo modrým čalúnením spravené. Je to taký doplnok, mne sa to osobne nepáči, ale je to na také oživenie. Mne to príde také moc lacné, ale zase 100 ľudí, 100 chutí. Čo je ale obrovská výhoda k ergonomii je, že je tu extrémne množstvo odkladacích priestorov a aj tento krajač na kapustu, ktorý je ale veľmi praktický, lebo máš na ňom telefón, nabíja sa, jeden odkladací priestor, pokrájaš ďalšiu kapustu, odkladací priestor na poháre, taktiež aj veľká lakťová opierka, takže čo sa týka aj tých odkladacích priestorov, je to super. Ja osobne mám 2 telefóny, vo veľa autách mám problém, že tie 2 telefóny si nemám kde dať, musím ich dávať do dverí a tak ďalej. Môžem si tu dať, taktiež aj tablet sa mi zmestí, keď idem ešte s tabletom nejaké stretnutie, dám si ho do dverí, takže za mňa tých odkladacích priestorov je celkom dosť. Poďme trošku k infotainmentu, lebo môžeš si všimnúť, že je tu 9-palcový na výšku orientovaný displej, ktorý je za mňa dobre, prehľadne spracovaný a podľa môjho názoru aj ľudia, ktorí nejako nevedia ovládať techniku, boja sa toho a tak ďalej, si myslím, že to bude veľmi jednoduché na zvládnutie, kde máš domovskú obrazovku, mám tu spustené Android Auto teraz, no ale máš tu aj množstvo jednoduchých aplikácií od správ, kalendár, vieš si to zosparovať so svojím Google kalendárom, takže vieš si pozrieť rôzne stretnutia, ja to nemám teraz spárované, pretože nie je to moje auto a nechcem s ďalšími kolegami novinármi, aby videli, kedy idem napríklad zubárovi alebo gynekologovi, robím si srandu. Čo je ale celkom zaujímavé, vieš si to nainštalovať rôzne aplikácie, Spotify, cez obchod Play a tak ďalej. No ale skúšali sme, vieš si tu zahrať aj hry. Teraz to nemám spustené, ale napríklad hrali sme tu nejaké drift auto, čiže keď niekde deti čakajú za jazdy, to nie je dostupné. Keď deti čakajú, vedia si tu nejakú takú obyčajnú, určite San Andreas GTA nespustíš, ale vedia si tu zahrať aj hru. Samozrejme, nadstavenia vozidla sú celkom pekne graficky spracované, je to prehľadné, či už sedadiel, rôzne asistenty a tak ďalej. Keď som začal už pri asistenčných systémoch, niekoľko desiatok asistenčných systémov má toto vozidlo moderných od držania prú, núdzové brzdenie, systém núdzového brzdenia, multisense, čiže mení si jazdné režimy, adaptívny tempomat a tak ďalej. Pípanie, keď prekročíš rýchlosť a tak ďalej. Čo je ale výhoda, vľavo od volantu sa nachádza jedno tlačidlo, vieš si nastaviť aj funkcie, ktoré sa ti po stlačení zapnú alebo vypnú. No a ak nechceš, aby ťa auto prerušovalo alebo ti dávalo zvukové znamenie, keď prekročíš najvyššiu povolenú rýchlosť, tak si to nadstavíš a s tlačením jedného tlačidla si určené funkcie vieš vypnúť. Samozrejme, po každom naštartovaní sa ti vždy zapnú, ale stlačím jedno tlačidlo a vypnem to, nemusím to hľadať niekde v infotainmente, čo pre ľudí, ktorí nemajú radi asistenčné systémy, je veľmi dobré. Virtual Cockpit,
viacero možností zobrazenia, je zase pekne graficky spracovaný, je ho vidieť. Keď pustia sa svetlomety, čiže ideš v noci, ten jas sa zníži, takže nie je to nejako oslňujúce. No a head-up display zobrazuje všetky dostupné informácie, ktoré potrebujem, rýchlosť, maximálnu povolenú rýchlosť, adaptívny, držanie v jazdnom pruhu, odstup od vozidla pred sebou. Jedine, čo mi tak vadí, tak je, že je vidieť, teraz je také šero, je tam vidieť taký rámik, že nie je to ako keby premietané na cestu, ale vidíš, že tam je displej. Toto majú iné automobilky lepšie spracované. Ak sa dostaneme ku kvalite spracovania, tu nemám pri tomto žiadne výhrady. Jediná výhrada je tu modrá farba exteriéru toho vozidla a na dverách nie sú dotiahnuté plasty a jednoducho je tam vidieť nalakovaný lak. Mne to celkom k tomu spracovaniu a celému spracovaniu auta veľmi špatí. Mne sa to nepáči, mám 2 Renault talizmany, kde je to dotiahnuté fakt, že do detailu a toto auto by malo byť vlajková loď Renaultu a jednoducho nie je to dotiahnuté. Ešte aby som nezabudol, na sedadlách je toto Esprit Alpine výbava, je Ačko, teda Alpine znak, ktorý je LED podsvietený v noci, celkom pekný detail. Pod kapotou sa nachádza známa hybridná technológia od Renaultu E-Tech Hybrid, kde máme tu 1,2 litrový preplňovaný trojvalec a jeden elektromotor a jeden štarter, generátor. Celkový výkon hybridného systému 200 koní a krúťací moment 205 Nm. Na začiatok by sa možno mohlo zdať, že na také veľké auto 1.2 a tak ďalej, ale je to celkovo ten hybridný systém, je dobre spracovaný, mám k nemu síce výhrady, ale priam hodí sa to k tomu autu. Ak sa budeme baviť o nejakej mestskej jazde, tak tá spotreba je niekde tesne nad 5 litrov po meste, 5,1, 5,2. Jazdím cez zimu, vraj cez leto, alebo keď sú teplejšie dni, dá sa jazdiť s tým autom aj pod 5 litrov na 100 km. Pri mestskej prevádzke, keďže je tu elektromotor, ktorý je kultivovaný, plynulý, tak tá jazda je fakt, že pri normálnej bežnej jazde veľmi kultivovaná, veľmi plynulá, skoro ako s elektromobilom alebo skoro ako s 12-valcom pod kapotou. No ale keď sa presunieme už k agilnejšej jazde, zase mi tu veľmi vadí, že je tu ako keby také oneskorenie. Ty keď potlačíš plynový pedál, tak normálne ako keby ten systém sa chcel zobudiť a povedzme pol sekundy mu trvá, než zabere a potom to auto začne patrične akcelerovať podľa toho, koľko pridáš plynu. Je známe pri iných hybridoch alebo elektromobiloch, že elektromobil má hneď k dispozícii krúťací moment, takže u iných hybridov mám skúsenosť, že jednoducho keď potlačíš plyn, zabere hneď elektromotor a potom trošku oneskorené sa zapojí spaľovák. Tuto je celé oneskorené, možno je to úmysel inžinierov, aby jednoducho zabral elektromotor spolu s spaľovacím motorom. Na druhej strane, ak budeš na plyn veľmi agresívny, tak má to trošku výhodu, lebo ten nástup výkonu je síce oneskorený, ale je taký konštantný aj spolu so spaľovacím motorom a nie je preťažená predná náprava. Sú tu poháňané iba predné kolesá. Na druhej strane, hlavne v zákrutách, keby niekto mal chuť pridávať plný plyn hneď pri v jazde do zákruty, tak je to bezpečnejšie mimochodom. Takže toto zase má jednu výhodu. Ak sa presunieme k spotrebe po diaľnici, tak tá spotreba je niekde na úrovni 7,5 až 8 litrov na 100 km, pri predpisovej 130. Zase cez teplejšie dni by to mohlo klesnúť. Pri okreske bavíme sa niekde na úrovni 5 až 5,5 litra. Takže tie hodnoty sú celkom dobré. A za mňa osobne to, že je tu 1.2, áno, nie som zastanca malých motorov, ale to užívanie celkové toho auta mi to nejako neprekážalo. Jediná vec, ale ktorú skritizujem je, keď si naštartuješ auto, ideš si von zapaliť, tak keď sa naštartuje tá 1.2, tak to doslova, keby si prebudil 1.9 TDI a také divné zvuky to vydáva. V interiéri necítiš nič, je to dobre odlučené, ale vonku, keď stojíš pri tom aute, normálne ľudia, ktorí si dajú záležať na nejakom statuse alebo ja riešia, čo si o nich myslia ostatní a tak ďalej, čo ja nie som, tak môže im to robiť problém, lebo znie to ako pokazané jednoducho. Inak za mňa hodí sa to a dokonca bude k dispozícii aj 300-koňová verzia. Renault Rafale je vybavený systémom 4Control najnovšej generácie, čo v praxi znamená, že je tu natáčacia náprava. Pri nižších rýchlostiach sa zadná náprava natáča proti smeru predných kolies, aby to auto malo čo najmenší polomer
otáčania sa, čo je výhoda hlavne v mestských prevádzkach, keď potrebuješ parkovať. S tým autom aj napriek dĺžke 4,7 metra, 2,7 metra je tu rázvor náprav, tak jednoducho fakt parkuje sa s tým výborne. Chce to trošku zvyk, že musíš trošku ináč s bežným autom, ale fakt s tým veľmi pekne zaparkuješ. No a pri vyšších rýchlostiach sa zadná náprava natáča v smere prednej nápravy, čo je zase výhoda pri prejazde zákrutami. Za mňa osobne je to veľmi dobre spracované, či už pri prejazde zákrutami, či už pri parkovaní. Jednoducho nemáš z toho auta pocit, že šoferuješ tak veľké auto, ja keby som hlavne pri parkovaní šoferoval nejaké malé Clio. Takže za mňa osobne hodí sa to do tohto auta. A čo som skúšal trošku zisťovať tiež, som v minulosti rozmýšľal kúpiť vozidlo, mám 2 Renaulty, hovorím to stále, aj s for controlom, tak jedine, čo som si z hľadiska nejakej poruchovosti zisťoval, tak priemere od chalaniska z Renaultu, mechanika, som si zisťoval tak približne raz za rok, raz za 2 roky treba s tým for controlom chodiť na geometriu, čo si všimol, ináč je ten systém spoľahlivý, takže netreba sa toho báť, že do budúcna by s tým mohli byť nejaké problémy. Geometria 40-50 eur. Presuňme sa k jazde s Renaultom Rafale. Na začiatok poviem, že čo som bol prekvapený, sú tu 20-palcové elektróny a myslel som si, že na priečných nerovnostiach to auto bude príliš tvrdé. Opak je však pravdou, to auto je fakt veľmi komfortne, priemerne odlučnené, nie zase, že úplne dobre odlučnené, ale od tlmičov je fakt, že dobre odlučnené a ten podvozok je za mňa osobne aj po slovenských nerovnostiach celkom dosť komfortný, aj napriek zvoleným diskom, teda elektrónom. Čo ale musím povedať, nie je to zase na úkor toho, že to auto by pri agilnejšej jazde bolo nejaké nestabilné. Sú tu mierne náklony samozrejme, ale nie je to nič strašné, ale pri agilnejšej jazde sa s tým autom dobre jazdí, aj pri rýchlejšom prejazde zákrut. No a samozrejme dopomáha tomu aj zadná natáčacia náprava, čiže systém for control. Riadenie v režime komfort, je tu viacero jazdných režimov, je za mňa osobne také preposilovanejšie, aj keď presné. Keď prepneš do režimu šport, to riadenie je o niečo tuchšie, aj keď nie je také hodedžovské, čo tu podľa mňa nikto nečaká. No a je také trošku tuchšie, taktiež to je väčšia reakcia na plyn. Čo mi tu trošku vadí, tak je taká oneskorená odozva na brzdu. Ja teraz poviem, že brzda, vtedy som stlačil brzdu a brzdím, vtedy auto začína brzdiť. Že idem 50, brzda, brzdím. Čiže je tu také, pri fakt, že krízovom prudkom brzdení tu nie je oneskorenie, ale keď dobrzdujem niekde, je to zase otázka zvyku, nie je to nejaká kritika. Auto ako keby rozmýšľalo, že prvé rekuperujem, potom brzdím, trošku hlavne zo začiatku mi to prekážalo. No a teraz som na parkovisku, mám for control, a otočím sa tu jak s malým Cliom, akože úplná paráda. Celkovo odlučnenie na dobrej úrovni, komfort vzhľadom na triedu je tu fakt, že až nad očakávania. Ja som od tohto auta taký komfort neočakával. No a ešte budem chvíľu ticho, keď sa zapne spaľovák. Neviem, či to bude počuť, je to také mierne pradenie trojvalca. No a keď prepnem do režimu šport, tak je tu aj zvuk z reproduktorov. Taký jemnulinký zvuk, trošku, ja viem, že není to zvuk poriadneho motora, ale je tu také trošku doplnenie, oživenie toho trojvalcového zvuku. Renault Rafale je za mňa osobne dizajnovo veľmi pekne podarené auto. O tom žiaden dišputát, ako sa hovorí, samozrejme 100 ľudí, 100 chutí. Je to aj úsporné auto, za mňa osobne vhodné skôr do mesta alebo na prímestskú prevádzku. Ak niekto jazdí 90% tras po diaľnici, asi by som zvolil nejaké dieselové iné auto. Bohužiaľ, veľa automobiliek upúšťa od dieselových vozidel, čo je trošku škoda, ale ekológia. Ale je to aj celkom úsporné auto okrem diaľnic, taktiež je to veľmi bezpečné, vybavené technológiami auto, aj do určitej miery praktické vzhľadom na triedu vozidla. Cenovka tohto auta vo výbave a s príplatkovými možnosťami je tesne nad 50 000 eur, ale v podstate základnú verziu už vieš kúpiť za 39 900 eur, s daňou samozrejme. Či to je veľa, či je to málo, musí si už každý v domácnosti zhodnotiť sám, či to je veľa alebo málo. Za mňa osobne dizajn bude určite predávať v tomto aute. Nájdeš
nájdeš tu aj veľmi vysokú mieru komfortu vzhľadom aj na použité kolesa, taktiež aj celkom zaujímavý hybridný systém. Vždy je to ale o tom ísť to auto vyskúšať predajcovi, zobrať si so sebou kočík, saky, paky a vyskúšať, či je to praktické. No a sme na konci testu správaj sa bezpečne na cestách, buď zodpovedný, vždy veď motorové vozidlo aj motorku v spôsobilom stave, samozrejme triezvy, ale aj psychicky spôsobilom stave. No a vidíme sa pri ďalších testoch, za chvíľu už nám bude začínať jar a leto, no a samozrejme aj motorky k tomu, takže vidíme sa, čau čau.